Maria Dolná a venujeme sa krajčírstvu. A je to krajčírstvo ručne šité, alebo je to strojové? Je to strojovo šité a vlastne chceme, aby sa folklór dal nosiť aj ako bežne, každý deň. Ako ste sa dostali k vášmu remeslu? Tak už od mala som vlastne aj vyrastala pri babke dedovi, hej, a vždycky tam babka chodila v kroji, ešte ako tie staré ženy v takých kidlách, tak vždycky ma to tak fascinovalo, vždy ja som sa obliekala do babkyných krojov a tak. No a už keď potom som bola väčšia, tak hľadala som sa, že čo budem robiť. No tak sme začali vlastne šiť také tie sukne, hračky, no ale každý nás pýtal, že by chceli aj niečo proste nositeľné, hej, že aby mohli bežne nosiť. Tak sme sa potom rozhodli, že našli sme aj krečírky, ktoré nám začali šiť, také bavlnené trička, no a takto sme začali, aby to bolo aj nositeľné. Každý remeselník má nejaký svoj podpis, čo je vašim takým podpisom? Tak asi tá originalita. Neviem, čo také by som... A také snenie, lebo aj názov sme si dali, že Luna, ako keby mesiac, a že snívame, hej, vždycky o niečom inom, ako aby bolo to také niečo nové, pekné. Čo vás nakopne v práci? Príjemne nakopne. Tak nové nápady, a keď sa ľuďom páčia, tak aby sme to čím viac medzi ľudí dostali. Hovorí sa, že remeslo má zlaté dno. Platí to ešte dnes? Asi nie. Malo už ľudí si to vie akože oceniť a robíme to aj preto, že nás to baví. Hej, lebo keby človek sa mal možno tým živiť, tak neviem, či by sme sa uživili. S akými netradičnými požiadavkami ste sa stretli? Mali ste niečo aj na zakázku, alebo niekto si od vás popýtal, že chcem presne toto ušiť? Neviem to takto teraz rýchlo zhrnúť, ale vždycky sme sa snažili, že keď niekto s niečím prišiel, že by chcel, tak sme hľadali možnosť, ako to robiť. Hej? Napríklad, keď chceli ku sukničke, aby bolo aj niečo na hlavu, začala som špekulovať čepčeky. Aby niekto chcel, aby ku tomu bolo pások, tak už sme začali vyrábať opasky. Hej? Ale také, že špecifické niečo, že úplne, že wow, tak asi nie. Super. Ako hodnotíte tento festival? Tak vo všeobecnosti, možno aj s ohľadom na minulý rok, neviem, či ste tu boli? Boli sme, už štvrtýkrát sme tento rok. Tak... Myslím si, že je to trošička ako keby slabšie, čo sa týka ľudí, ale možno aj to koronové obdobie to spravilo, hej, že niektorí ľudia sa možno viac obávajú, alebo neviem, aspoň z nášho hľadiska. Možno, že niekto má iný názor. Hej.